ľudia, vás vítam u môjho druhého videa, takže už to je také video, čo budeme v Brooklyne, ideme vykrádať banku a dneska sa stane milionárom v banku. Dobre. Nám si tu rýchlo 100 Robuxy som kúpil. OK, ďalej nemôžem dať, dobre. Takže ideme najprv ku banke. Dobre. No, a ešte tu dole je niečo, len najprv ideme ukradnúť hore. Takže poprvé nám ten... Nie, ale... No, ešte ideme po kartu. No, toto je na dole a toto je aj na hore, ale tam aj dole bude trebať. No, to je dostať po schodoch hore. No, a... Takto tu. Beriem peniaze. Dám takto. Aj tak dole chytia policajti. Dva, rýchlo, dávam. 3. Dobre, takže takto. Dám kartu. Dobre, musím si... Našiel. A musíme začať potom a pôjde. Takže. Budeme mu to musieť rozbiť. Dobre, máme to. Takže bereme kľúč. Tu by sa to malo niekde použiť. Dobre. A čo to ideme teraz skradnúť, by ma zajímalo. Vy to hneď uvidíte. No takže budeme potrebovať 2 bomby. 1. Druhá. Dobre, takže to máme to. Takže rýchlo zdrháme. Rýchlo. Lebo nás to chytí. Ale máme to. Na Bitcoin, alebo čo? Počíc. To neviem, kedy dám. OK, toto som musel dať rýchlejšie, lebo som to robil vážne dlho. Zatiaľ dajte odber a like a zdieľajte toto video niekomu inému. Z Adidas Community. No takže zistil som, že to nedáme z Adidas Community, ale máme aspoň niečo. Takže keď tu bude na mňa teraz čakať polícia, tak neviem. No. A teraz sme vykradli banku, takže to znamená, že sme bohatí. No takže hneď si ideme kúpiť dom. No, idem si kúpiť dom. Dobre. Takže dáme si tento dom. Takže toto som nemal ukazovať na verejnosti. Karty, všetko dám preč. Okrem týchto tu 2 vecí. Tekeru dám preč, kľúče dám preč. Takže, ja musím ísť radšej do domu. Ne, to nejde dať preč. Ja sa tu radšej závem. To nie je tak. Takže máme tu money a ešte tu máme bitcoiny. Takže vykradli sme to. Vykradol som to. No takže prvá časť, asi ukončíme toto video. Bude druhá časť. Neviem, ako to ešte dopadne, no takže tešte sa na druhú časť. Dávajte odber a like, keď sa tešíte na druhú časť a chceli by ste, aby vyšla. No a ja sa s vami lúčim a čaute!